and we laughed and had a really, really, really good time. Gdansk sa nachádza na severe Poľska, na pobreží Baltického mora, 800 km od Bratislavy. Bardziej mi podoba? No chyba to, że znaczy, mieszkam w dużym mieście, a jednocześnie mam morze, mam lasy, gdzie mogę pójść odpocząć, czyli czuć się z daleka od tego celu do wielkiego tłumu, a jak chcę pójść do teatru, to idę do teatru czy do filharmonii, także podoba mi się ta różnorodność gdańskiej. Je to silný, bojmi zocelený muž. Predstaviť si ho môžete aj ako boha mora, Neptúna, ktorý je jeho patrónom. Jeho osobnosť zahrňuje 500 000 ľudských osudov, zdieľa s nimi svoje hodnoty, prehovára na nich vlastnou rečou. Má svoju minulosť, históriu, ktorá ním neraz zatriasla. Napriek tomu dnes stojí na piedestáli medzi ostatnými poľskými mestami. Jeho duch a temperament pocíti každý, kto ho navštíví. Hodnoty mesta sa začali formovať približne pred 1000 rokmi. Z malej osady na brehu Baltického mora, ktorou Gdansk na počiatku bol, vyrastol mocný muž. Severský, ovplyvnený Baltickým morom a zároveň typicky poľský. Gdansk je osobnosť stelesňujúca samotnú solidaritu a jej odpor voči nastolenému režimu. Hodnota vyjadrujúca silu a bojovnosť tohto poľského hrdinu v podobe Lecha Walesu. Gdansk and Open City. Brána Baltiku otvorená moru, ľuďom, prírode, investíciám a najmä novej budúcnosti. A zdá se Gdansk výnimočnejší ako ostatné poľské mesta? Z tých, čo som zatiaľ bola, tak áno, pretože neviem, tak ako si tu je cítiť viac tú históriu, možno aj tie domy farebné a teda na seba natlačené sú teda, ale sú veľmi pekné a s tým, sice to je vrte zima, ale s tým snehom a zvončekmi a výzdobou Vianočnou je fakt krásny. Takže sa ti páči atmosféra. Áno, tá dodáva to umesto. Stočňa. Pýcha minulosti ostáva už roky nedotknutým územím s nápisom Vstup len na vlastné nebezpečenstvo.
Gdansk má mnoho nezameniteľných symbolov, ktoré podčiarkujú jeho jedinečnosť. Zdôrazňujú jeho rokmi a skúsenosťami ošľahanú tvár zrelého muža. Nútia povstať, pokochať sa a zamyslieť sa. Jazda v SKM odhalí aj menej pekné a príťažlivé tváre. Narušené zubom času, zabudnutou ideou, chudobou alebo nedokončenou premenou. Mesto sa nám prihovára systematickou sieťou orientačných tabúľ a všade prítomných názvov ulic. Reklamy na obrovských billboardoch či na tlačených letákoch sú veľmi obľúbené. Táto komerčná komunikácia je veľmi vtieravá a rušivá. Prvkom ľudovej architektúry sú nesmrteľné kiosky. Nedokázali ich zrujnovať ani velikáni obchodných reťazcov. Staré mesto je jedinečné, hoci je len časťou urbánneho kolosu, ktorý Gdansk predstavuje. Červený erb mesta so zlatou korunou a 2 krížmi je najciteľnejší nástroj reprezentujúci Gdansk. Od električiek cez kanály až po nálepky na autách, ktoré najväčšmi svedčia o tom, že jeho obyvatelia sú hrdými patriotmi. Jeho časti sídliska majú rozdielne znaky, no všetky spája tak ako na Slovensku obdobie socializmu. Bytové výstavby doplnenej o nové moderné jednotky. Počas vývoja sa jeho temperament menil. Spočiatku bol veselým sangvinikom. Stalo sa z neho prístavné a obchodné centrum, ktoré obývali najmä Nemci a Poliaci. Po náročných rokoch plných stresu, obnovy a práce sa vyčerpal. Stal sa bezstarostným flegmatikom. S pribúdajúcou hodinou sa ponorí do svetuškárskej atmosféry kostolov, krížov a obrazov. Núti zamyslieť sa nad vecami medzi nebom a zemou. Génius loci starého mesta dýcha minulosťou. Atmosféru počiarkuje prítomnosť mora, pripomínajú ho čajky lietajúce nad hlavami, lode plávajúce na rieke Moltava. Vládne tu harmónia chute, oka, ucha i celej duše. Mestská časť Vžešť, hlava plná vedomostí, druhé centrum mesta so všetkými univerzitami, je epicentrom mládeže. Štvrte bývania a odpočinku sú životne dôležité orgány s tradičným sídliskovým charakterom. Ráno a po obede charakteristické s honom za prácou sú večer unavené.